Brawler Ziggy naozaj taký dobrý, ako sa zdá? To sa dozviete v dnešnom videu. Teraz vám poviem, že ako som ho získal a prečo mám sakra tak veľa gemov. Je to z toho, že Brawl Stars mi dalo prístup skorší ku ďalšej sezóne, čiže tu mám všetky gemy, aby som z toho akože mohol natáčať videa. Mám tu napríklad aj kaze, ktorú si môžem kúpiť. A takto mám tu úplne za free celý Brawl Pass, aký je. Aj tu mám ešte Subway, Surfers, skiny a toto. A mám tu samozrejme aj v shope toto. Mám tu boomboxy, pumpkin boxy, season trophy boxy, brawl boxy, big boxy, mega boxy, omega boxy a hypercharge. Všetko zadarmo, ale my teraz ideme si tohto Ziggyho vyskúšať. Dobre, vyzerá to tak, že on páli nejaké, ako keby nejaký kúzelník, ktorý páli nejaké bomby. Alebo nie, to ani nie sú bomby, ale proste on páli ako keby nejaké rakety. To proste nie sú akože ani rakety, to sú také, ja neviem čo to je. Ale nevyzerá, že by to bol nejaký dobrý brawler. Ale má strašne pomalé strely. Jaj. Vyskúšame si aj jeho ultinu. Takže máme ho tu teda. Že strely sú v podstate ako keby to, že proste voľakou je tou jeho kúzelnou paličkou. Čo to je? On vypustí nejakú gulu. Čo to je? On vypustí nejakú gulu proste a ono to ostatných ako keby dá. Samozrejme Ziggy vyjde až na update ďalší. Mal by teda výjsť o takých 15 dní cca. Takže si pozeraj, jak to ide. Ja môžem spavnúť 3. Tak, toto. A už som práve som zistil, že prečo je toto mythic. Môžem spavnúť 4 naraz. Tak to je fakt cool. Na jednotky určite Ziggy není dobrý. Kamo, ja tam pálim, ale on není... A tam je. Aha, je tam. Je tam. On podľa mňa... Počkaj, pokiaľ... Hop! Nie! Áno! Yes! Takže to je fakt skvelé ako. OK, takže celkom Brawler Ziggy by som ho zhodnotil ako keby na takých 6/10. Strely má dosť štúl, lebo sú extrémne pomalé. Takže ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať like, odber a ešte vám ďakujem za tých 2 odberateľov, čo ste dali. A vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.